Takže zdravím vás u mojho nového videa. Dneska si dáme druhú časť z ohňostrojov. Počkať, musím to skontrolovať. No, dáme si druhú časť z ohňostrojov. Takže dúfam, že sa vám toto bude video páčiť. A keď sa vám bude páčiť, tak nahoďte tu lajky a odbery. Prosím, hlavne odbery, aj lajky. A môžete aj komentáre napísať. A ideme na to. Už sa mi dúfam nestane toto, ak sa mi stalo minule, že som sa napil na zlý server. No. Skip. OK, toto dáme skip. No. Dajme si tieto kompakty najprv na začiatok. Čo každý tento robí, bo som si to pokúpil. Dúfam, že mi ospravedlníte to, že som bol off-screen kúsok, ale som tie kompakty ešte neskúšal, takže ideme na to. A upozorňujem dopredu, toto video bude v kúšti kratšie. OK, ten je pekný. OK, ten je pekný. A čo vám chcem povedať, že som si kúpil také veci za Robuxy, takže dúfam, že sa vám budú páčiť, bo ma stali 200 Robuxov, či koľko. A ideme na to, no akože ešte ideme na tieto normálne boxy, až potom na tie. OK, pekný. Veľmi pekný. Žijem rovno na ďalší. Nechcem čakať, kým to niečo dobucha. Aj ten je veľmi pekný. OK. Sorry, že vám sa tam nenechávam, ale som niečo no, teda vidie tento. Pekný, sorry, že vám to tak dlho nenechávam na jednom kompakte, ale sa ponášľam pre jedné veci. No. OK. Ideme na to tu. Ten je veľmi pekný. Náhodou je veľmi pekný. Stalo dosť málo. No, dobre, dajme si teraz petardu zatiaľ. Ideme to pozerať na tento. OK, tá petarda bola dobrá. Čiže pozerajme si to, kontakt. Dobre, teraz poďme na tento tu na kompakt. A to bude asi posledný. Ako fakt. To taký detský, to vám tu ani nemusím nechávať, bo to také škaredé je. No, teraz poďme sa ukázať tu tie veci za Robuxy. A to bude pekné. Podľa mňa. Ja som to ešte neskúšal, ale podľa mňa to bude pekné. Ok, tu už vidím prvé veci za Robuxy. Jaj, toto. Neviem, prečo mi to nejde zobrať. OK, kam to bude asi všetko. Počkaj, ja som si kúpil ešte jednu vec. Ale kde to je? Kamu mi to vymazali normálne? To real vymazali? Oni mi to real vymazali. Nevadí. No to bola iba taká maličká petardička. Teda to nevadí. Najprv si dáme tu na jednu ránu a potom tam celé veľké. A to bude toto. Taký jeden, sa dá povedať, že skoro koniec. No. A prosím, ospravedlňte na... ospravedlňte, že toto video bude kústik kratšie. No, teraz idem na toto tu. Veľmi pekná. Veľmi.
Odporúčam vám túto hru. Bude dosť realistická a dobrá. To bolo v sebe, to bolo aké pekné. Keď teraz je toto. Zelené. To je aké pekné. Kamoška, že to je za Robuxy. OK. Veľmi, veľmi pekné. Čo je toto veľké. Teraz ideme na kompakt. Veľký kompakt. OK. Kamo, to je pekné. On že to je za Robuxy. Za 100 Robuxov to stálo toto tu. Pekné. Pekné veľmi. Tak to vám nechám celé, lebo to je pekné. OK. To je aké pekné. Dobre, pekné. A teraz, no tak, pôjdem tu na. A crackers, aj také petardičky som si tu na pokúpil. Takže poďme na to. Dajme si toto. Keď naprojdeme to tu. To dobrá je. To tu, z tejto sa bojím. Nemal som sa čoho bať. Potom dáme si to tu, Kobru 20 Ultimate, ja sa už dobre vyznám. Ja sa už dobre vyznám do petard. A teraz túto tu mám pískajúcu. Koľko to bola dobrá šupa. A teraz ideme tu do shopu. Dáme taký posledný pekný odpal. Krásny veľký taký. A toto video, keď sa... tu mám také rakety. OK. Toto video, že sa vám páčilo, bolo sa také kratšie. Že ešte nevypíname. Jeden sa doučím s vami zatiaľ. Bolo také kratšie, ale pekné podľa mňa. A toto je vlastne druhý diel a nechám vám si užiť túto na krasotinku potom. Ja toto tu dostávam. A už budem ticho, asi vás to nechám užiť. OK. Toto. OK, takže ideme na to. Wow, pekné. No, takže dúfam, že sa vám toto video páčilo. A keď hej, tak dajte like. Že vám ujíždí vlak, teraz že na vás všechno padá.